Toto si musíte vypočuť, ak chcete staviať dom. Chcete plochú strechu? Máte dve možnosti. Moderný krov alebo betónový strop. Poviem vám, prečo je moderný drevený krov lacnejší o 50% ako betónový strop. Betónový strop je jedna z najdrahších, najpomalších a najmenej flexibilných volieb. Betónový strop je výrazne drahší kvôli cene debnenia, výstuže, betónu a práce. Trvá to podstatne dlhšie. Treba debniť, viazať, čakať na zrenie. A váži niekoľko tón, čo znamená vyššie nároky na základy a nosné múrivo. A teraz si predstavte, že esteticky viete dosiahnuť ten istý výsledok s kvalitným väzníkovým krovom. Rýchlejšie a za zlomok ceny. Vo Vesto navrhujeme a realizujeme krovy, ktoré sú presne staticky spočítané a zamerané. Vyrábame ich na CNC strojoch z certifikovaného dreva C24. Sú hotové za niekoľko dní bez debnenia, čakania na tvrdnutie a hlavne nezaťažia vaše múry ani rozpočet. Máme stovky spokojných zákazníkov po celom východnom Slovensku. A nerobíme len rovné strechy. Robíme aj pultové, sedlové, valbové. Skontaktujte sa s nami a dajte nám šancu ukázať, ako vyzerá dostupná kvalita. Na váš dopyt odpovieme už s prvotnou cenovou ponukou na mieru do 48 hodín. Prejdite na náš web a vyplňte krátky formulár. Tešíme sa na vás.